A teraz nás už len pozeraj. Už nič tlača, nič. Neboj sa. Vidíš nás tam? Hej. A ručičku tak, trošku nám. Vidím. A nad vodu nesmieš. Neboj sa. Padnú do vody. Môžu zobrať aj ten obraz trošku. Aj ten obraz. Aj televízor trošku. Aj nás môžeš. A Saninku? Saninku? Poď Saninku moju. Poď. Aha. Vidíš nás? Aj Saninku? Aj mňa? Hej. Ale nám je fajn, ako na zámku, čo? Ruku máš tam, pozor! Ruku si tam dávala, vieš? Maňa vidíš? Alebo ako s tým moc pohybuješ, to bude zlý obraz, ne? Tak si dá to hýbať veľmi, vieš? Aha, Saninka sa ponorila. Ešte, teraz ju nafilmuj, ako sa ponorí. Ponor sa ešte, Ninka ťa nafilmuje. Iha. Videla si, Ninka? Pozor na... Šťuknem už, hej? No, trebne.